chotároch Kovačickej obce v posledných rokoch pšenicou sú obsiate plochy výmery približne 4000 hektárov. V porovnaní s inými poľnohospodárskymi kultúrami je to dosť málo. Kedysi sa pod pšenicou nachádzalo do 10 000 hektárov a hlavným dôvodom klesajúcej tendencie je nízka výkupná cena. Pre túto obilninu sa výrobcovia rozhodujú zväčša kvôli čisteniu pozemku od škodlivých rastlín. Kovačickí poľnohospodári zhromaždení okolo združenia pomenovaného Kovačičania sa sťažujú, že vlanejší rok, keď ide o úrodu tejto chleboviny, nebol príliš prajný, no tento je ešte horší. Ako hovoria, aj keď nie veľa dôvodov na zábavu, tradične v posledný júlový víkend usporiadali dožinky, čiže slávnosť po ukončení žatvy, čo bolo i príležitosťou na výmenu skúseností poľnohospodárov ohľadom tohtoročného zberu. Keby sme hľadeli na to, ako urodilo, tak možno by nie ani čas za slávnosť, ale nemôžeme tak. Bude môže byť druhé kultúry urodia lepšie, znamená, nemôžeme teraz, že žito neurodilo. Ja nepamätám, kedy tak slabo urodilo. Všetko to bolo od jesení, nepatrilo, nebolo ako na čím, nevyšlo dobre. Potom na jar bolo hodzako, potom sa aj pekne vyzeralo, keď sa klasilo, len potom prišli tie hmly, tie výpary, aj žito ostalo drobno, ľahko, málo urodilo. Prosek je veľmi malý. Vlaňajší rok bol specifický a tento ešte horší, ako by som povedal. Znamená, žatva sa oťahovala z dňa na deň. Boli tu dažde, ktoré pretrhávali žatvu, takže sa to nemohlo skôr završiť. No ale žatva je hotová. Pšenica je v silosách, v skladiškách, ktorý kde had má. A nemôžeme byť veľmi spokojní s prínosom. Menší je prínos. Je to od 20-30% sigurne menší ako v lani prínos. S touto cenou 17, počom aj voľačo 18 dinárov a stále sa tu vypráva, ja nemá hektoliter. V lani nám vyprávali hektoliter bov a nemá škrob, nemá to, čo má mať. Tohto roku má to všetko, ale teraz sa to nepovie, že to má všetko, ale teraz hľadia hektoliter. A hektoliter vôbec nie je ako voľaký parametr za odmerávanie pšenice. Je to len, že je ako ťažšia. Ale ten glutém a to všetky tie proteíny, vitamíny, pšenica má. Teda kvalita pšenice v tomto roku je na relatívne dobrej úrovni, no výnosy sú nízke. K tomu ani výkupná cena nie je zosúladnená s výrobnými nákladmi. Reálna cena podľa poľnohospodárov v tomto prípade by bola 24 dinárov za kilogram. Cena by voľaka za poľnohospodárov bola od 22 do 24 dináre, lebo vieme, že voľaka zárobok na tej pšenici, keby platíme tú arendu, aj všetky trovy, takže to je tu niekde 24-25 dinárov. Poľnohospodári, aj keď uplatnili všetky potrebné agrotechnické opatrenia, neprajné povečernostné podmienky ovplyvnili tohtoročnú úrodu pšenice. Malo sa troška drovo špricovať, medzi tým nedalo sa, pršalo, nemohli sme. Čím prestalo, zdalo sa nám, že je to troška už pozdejšie, ale je to také, čo ošpricovali aj načas a predsa neboli. Ja som nedal pozor, ale vravia, že bola jedno ráno hmla, ktorá zaškodila pšenici, že to je, však vravia tí ľudia starší ešte od nás, spomínajú, že pšenici hmla škodí aj na paláši. Iné poľnohospodárske kultúry za teraz, ako hovoria roľníci, vyzerajú sľubne. No, nahradí to stratené z pšenice. Za takých 15 dní si hútam, že počne slnečnica sa zberať, kde nám znovu nedávajú nejaké pekné ceny. Počujem o ľakých 30 dinárov. Dá pán Boh, že by to bolo len 40, 42, 3 dináre, že by sme nejaký zisk mali, lebo ako v lani nás vytiahla trochu kukurica a sa bojím, že tento rok sa zopakuje. Za teraz to vyzerá všetko pekne, za teraz. Slnečnica, cukrová repa, soja je baš ideálna, kukurica vyzerá, sľubujú o pár dní zazvoľaké dažde.
znamená, za teraz je veľmi dobre to vyzerá, tak rádame sa, že bahnem, to nám troška vráti, to, čo sme tu stratili. Budeme vidieť ďalej, teraz ľaľa, hneď príde nám slnečnica, soja, kukurica, za teraz vyzerá to pekne, za teraz vyzerá pekne, no ale zase, dokým sa nezinde do nej, nemôžeme nič povedať konkrétne, či to tak aj ostane. Teda poľnohospodárom nezostáva iné, než dúfať, že počasie ich nesklame a úroda slnečnice, kukurice, cukrovej repy a soje bude taká, ako sa im v týchto dňoch ukazuje. Tiež veľkú nádej vkladajú do toho, aby hojná úroda nezostala v tieni nízkej výkupnej ceny.